Milí spoluveriaci, sestry, bratia, milí priatelia, žiaľ opäť aj v túto nedeľu, štvrtú pôstnu, sa musíme stretnúť prostredníctvom našich milých a vlastných priateľov zo Senické televízie, ktorí sa podujali na tento spôsob nám umožniť stretnúť sa našou návštevou u vás doma a tak ich spoločné modlitbe i zvesti slova. Na rozdiel od minulej nedele pokusím sa dnes z piesní, ktoré som určil k ilustrácii, duchovnej ilustrácii témy dnešnej nedele aj zaspievať. Vyprosujem Božie požehnanie na dnešné stretnutie, teda vykonáme ho v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svetého. Pred spevom na spevníku na strane rímským 20. Neho púšťaj ma, hospodine, Bože môj, nevzdiaľuj sa odo mňa. Obráť sa ku mne a zmiluj sa nado mnou. Pieseň 81. Hospodine, Ty si Boh svetý, my hriechom zajatý. O, zmiluj sa nad nami. Spasiť chceš človeka hriešného. Nežiadaš smrti jeho. O, zmiluj sa nad nami. Kriste, umrel si za naše hriechy. Ty baránok tichý. O, zmiluj sa nad nami. Kriste, tvoje sveté utrpenie, buď nám na spasenie O, zmiluj sa nad nami. Duch Svetý, buď s nami, znovu zroď nás milosťou dary, pre Kristovej rany. O, zmiluj sa nad nami. Po skonaní, Pane, privinci nás v nebeskom stane, pokorne žiadame. O, zmiluj sa nad nami. Pán Boh, buď s vami i s duchom svojím. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Ďakujeme, že v biede a súžení, keď si sami nevieme dať rady, smieme s pokorou predstúpiť pred Teba, Pane náš Ježiši Kriste. Prosiac s dôverou a v nádeji, že u teba nájdeme pomoc a záchranu. Zliadni prosíme na nás v tejto chvíli, keď máme pocit ako duchovného, tak aj telesného ohrozenia, lebo vieme, že iného spomocníka, záchrancu nemáme. Vieme, že keď aj ja skúškam vystavuješ našu vieru, nenaložíš na nás viacej, než unesieme. Zaslúbil si nám, že tlejúci knvod neuhasíš a na lomenú trstinu nedolomíš. Preto sa aj dnes utiekame k tebe v presvedčení, že posilníš našu vieru v tvoju pomoc, aby sme aj my, ako si ty zvýťazil nad zlom, aj my zvýťazili. Tak sa ti odovzdávame, Pane, a záchranca náš, požehnaj nám tento deň i každý ďalší na zmúdrenie a tak večné spásenie. Amen. Liturgický text prečítam z dvoch miest starej zmluvy. Z druhej knihy Mojžišovej zo 14. kapitoli 13. a 14. verš a potom z 5. knihy Možišovej, z kapitoly 31. verš 6. Znie je takto. Možiš povedal ľudu, nebojte sa, stojte pevne a uvidíte záchranu hospodinovú ktorú vám dnes spôsobí, lebo ako vidíte dnes Egyptianov, tak ich už viacej nikdy neuzriete, lebo hospodin bude bojovať za vás. Vy len buďte ticho. Buďte mocní a údatní. Nebojte sa ich, nelákajte sa, lebo hospodin tvoj Boh kráča s tebou a nenechá ťa a neopustí ťa. Slovo nášho Boha zostáva s námi teraz i na veky. Amen. Piesen číslo 83. Veríme v Boha jedného, Otca Všemohúceho, verme v Jeho milého, Syna jedno rodeného. Kristus za nás mučený, trním korunovaný, krvácajúc z mnohých rán, veľmi trpel nevinný pán. Na Golgotu ho viedli, tam ho ukryžovali, zomrel medzi lotrami, verní ho oplakávali. Keď dokonal na kríži, do hrobu ho vložili, na tretí deň z mŕtvych stal, moc hriechu a smrti prekonal. Na nebesá sa pán vstúpil, hriešných ľudí vykúpil, odtiaľ príde súdiť nás, keď nastane posledný čas. Verme v Ducha Svetého, církev svetu, chrám jeho, hriechov odpustenie a večný život a spasenie. Myšlienky, ktoré nám poslúžia ako základ k nábožnému rozjímaniu, prečítam z listu Apoštola Pavla Rímským. V kapitoli 5. prvých 11. veršoch budeme čítať. No predtým však milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Apoštol Pavol nám odkazuje. Ospravedlnený teda z viery máme pokoj s Bohom skrze svojho pána Ježiša Krista. Skrze Neho dostalo sa nám vierou a aj prístupu k milosti, v ktorej stojíme. A chválime sa nádejou slávy Božej. A nie len to, ale aj súženiami sa chválime. Vediať, že súženie spôsobí trpezlivosť. Trpezlivosť, vyskúšanosť, vyskúšanosť nádej. A nádej tá nezahambuje. Lebo láska Božia je nám rozliata v srdciach skrze Ducha Svätého, ktorý nám je daný. Veď Kristus, keď sme ešte boli mdlí, príhodný čas umrel za bezbožných. Lebo za spravodlivého sotva, že kto umrie, aj keď sa za dobreho azda niekto umrieť aj odhodlá. Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus umrel za nás, keď sme ešte boli hriešni. O čo skorej budeme teda zachránení od jeho hnevu skrze neho. Keď sme teraz ospravedlnení Jeho krvou, lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťou Jeho syna, už vtedy, keď sme ešte boli nepriatelia, o čo skorej budeme zachránení Jeho životom, keď sme zmierení. Nie len to, ale chválime sa Bohom skrze svojho pána Ježíša Krista, skrze ktorého sme teraz došli zmierenia. To je slovo k zamysleniu. Milí spoloveriaci, milí priatelia, sestry, bratia, dennodenne, alebo dá sa povedať aj hustejšie, z hodiny na hodinu sme médiami napomínaní tejto nešťastnej situácii, kedy na nás útočia tie nešťastné vírusy. Napomínaní sme, ako sa zachovať, ako sa pripraviť na čelenie tým nástrahám, ako sa chovať v komunikácii s inými ľuďmi. Aj napriek tomu, že častokrát žiaľ Bohu ešte aj po mesačnom napomínaní sem tam počujeme aj také posmešné úštipky, že je to nafúknuté, že je to nezmyselné a tak ďalej. Ja by som dnes rád túto štvrtú nedeliu pôsnu sa spolu s vami zamyslel takou paralelou medzi dejinami spásy, posolstvami starozmúvnych prorokov, posolstvami múdrosti Evanielie Pane Iša Krista, ale aj skúsenostiami viery apoštolov, tých povodných misionárov kresťanstva, čo nám je zaznamenané v písme svetom, teda v Biblii, s týmto, čo prežívame dnes. Rád by som to porovnal z najprostejšieho dôvedu, že doba pôstna nás vyzýva k zamysleniu sa nad sebou. Ako som vnímal Božie prikázania, ako som sa ich pridržiaval, ako som vnímal rady Evanielie Pane Ježia Krista, ktoré ma vyzývajú k tomu, aby som pestoval vzťah k tým vôkol seba, taký, aký si prajem, aby oni pestovali voči mne, aby som objavoval v sebe silu lásky, ktorú adresujem sebe a ktorou žijem, ale zároveň bol spôsobili ich uplatniť aj vo vzťahu k tým iným ľuďom a vedel mať rád aj iného ako seba samého. A nakoniec apoštoli, ktorí prešli svetom, pre nás dnes malým svetom, ale pre nich veľkým svetom, aby zaniesli posolstvo Evanielia, stretali sa s mnohými skúsanostiami, s mnohými reakciami, ale vždy hovorili tú podstatnú vec. Zvestovali proste to, čo môže zachovať tento svet. Čo môže človeku pomôcť, aby obstal. A preto chcem tak trošku porovnať. Keď viem a poznám Božie prikázania, keď poznám radu Evanília, že mám voči iným pestovať vzťah, taký, aký chcem, aby oni pestovali voči mne, keď poznám skúsenosť apoštolov skrze záznamy v, v listoch, ktoré zapísali, e, alebo v skutkoch apoštolov, kedy vyzývali ľudí k tomu, aby boli spravodliví, čestní, korektní, svedomití, spôsobili mať rád, spôsobili odpustiť, možno sa prirodzene niekde v kútiku môjho svedomia ozve otázka, dokázal som to, žil som týmto princípom. Alebo som niekedy zaznával, alebo niekedy proste vedome či nevedome prestupoval tieto princípy. Nevypomstilo sa mi to nakoniec. A gáno som z toho smutný a hľadám východiská. Dnes počujeme neustále napomenutia. Nevidíte na ulicu bez rúška. Nekomunikujte s ľuďmi bez ochrany. Ak je možné, majte aj rukavice na rukách, ak niekde niečo pracujete, kde pracujú aj iní. Ako sa voči týmto napomenutiam chovám? A tu odrazu môžeme vidieť, že ako v tej duchovnej oblasti svojho života, tak aj v tej fyzickej, telesnej oblasti života, ak odmietam princípy a pravidlá, ktoré ma skvalitňujú osobne, pomere k hodnotám, ktoré mi dal stvoriteľ aj v podobe toho môjho blížneho, v kruhu rodiny, na pracovisku, či v obchodnom centre, alebo kdekoľvek inde. Chovám sa korektne a svedomite zodpovedne. Viem pomôcť a odpustiť, lebo mi to radí e, Sveté písmo, radí Rada Evangelie Pane Iša Krista. A na druhej strane sa viem si nasadiť e, to rúško na tvár, aby som aj seba, aj tých vedľa seba ochraňoval, čiže choval sa k s ním, voči ním korektne. Alebo to odmietam. A tak zistíme, že i jedno, i druhé odmietnutie je škodlivé. My, keď prežívame dobu pôstnu, tak určite aj z toho titulu, aby sme, ako som tam minule povedal, sa snažili v tom duchovnom cvičení byť pohotoví a pripravení, na, tak, ako nám to zaznelo aj, aj z starozmúneho textu, mať vedomie Božej prítomnosti v mojom živote a zároveň aj vedomie o tom, že áno, tak ako mi to aj nakoniec sám Pán Ježiš v závere Matúšovho Evangelia odkázal, budem s tebou každý deň, až do konca vekov budem s tebou. Počuli sme z slov, ktoré adresoval prostredníctvom Mojžiša vyvolenému národu, hospodin, nebojte sa, budem s vami, budem vás prevádzať, nezúfajte preto. Ale samozrejme, nastavil som aj pravidlá, ktoré musíte vy zachovávať, aby to, čo vám slibujem, bolo splnené. Čiže vzniklo porekadlo. Človeče, pomôž si, Pán Boh ti pomôže. Človeče, ochraňuj sa, i Pán Boh ťa ochráni. A tak ďalej. Nie náhodou vznikli tieto porekadlá, ktoré si niekedy adresujeme navzájom. Tak, milí moji, zistujeme, že sú veci, ktoré jednoducho nemôžeme posunúť niekde mimo nás, dotýkajú sa nás bytostne. Ako tie v duchovnej oblasti, tak zakusujeme teraz e, aj v tejto telesnej oblasti. Ohrozenie je jednoj druhej nebezpečné. A preto máme na to nastavené pravidlá. Ja pánu Bohu ďakujem za všetkých tých, ktorým na najviac záleží na tom, aby nám ich pripomínali. Či v tej duchovnej oblasti skrze církev, alebo zdravotníci v oblasti e, záchrany telesného zdravia. I jedno i druhé, ak je nezachované, ohrozuje. A na to nám Pán Boh dal, dal ten rozum, tú spôsobilosť veci rozpoznať, rozlíšiť medzi, hranicu medzi dobrým a zlým. Chcem sa spolu s vami, milí priatelia, odozdať do Božej ochrany. V zmysle určite aj toho povedaného. Ale aj v zmysle pochopenia mojej vlastnej osobnej zodpovednosti za to, čo sa odo mňa očakáva? Čo si najvýš musím uvedomiť ako svoje, svoje poslanie, svoju úlohu? Či v tej duchovnej, či v tej telesnej oblasti môjho pretrvávania. Vy pre preto hojnosť požehnania. Milosť. Ale aj múdrosť k spôsobilosti zachovať túto záležitosť. Pre záchranu. Pre záchranu sveta. Pán Ježiš sa obetoval za nás, aby nám e, dal na vedomie, že ozaj... Ten výrok, že najlepšie dokážeš lásku k priateľovi, keď život za neho položíš, dokázal to na Golgotskom kríži, aby sme pochopili, že to nebola len nejaká fráza, že to nebolo nejaké vyslovené slovo, aby sa niečo povedalo. Bola to skutočnosť síly lásky. A my si ju prejavujeme aj tým, že sa voči sebe chceme v tejto dobe, ale aj v každej ďalšej, chovať korektne a zodpovedne. Vyprosujem preto múdrosť silu ducha z odpovednosti jeden za druhého. Milosť Božia preto nech je so všetkými námi a preto sa k tej veci aj pomodlíme takto. Svetý láska Bože, aj v túto chvíľu štvrtej nedele pôstnej, kedy po boku Pane Iša Krista kráčeme krížovou cestou o to náročnejšou, o čo sama doba diktuje nám a nie len v našom malom prostredí, v našich rodinách, v našich uliciach, pracoviskách, ale už v každom kúte sveta. A tu práve si uvedomujeme tú svoju až bezmocnosť. A možno o to viacej sa spýtujeme samých seba, do akej miery som sám príčinou toho, že sa toto stalo, čo sa stalo. A či urobím aspoň to, čo urobiť môžem, aby sa táto vec prekonala. Preto ti ďakujem, láska Bože, že nás a ty sám napomínaš, aby sme prostredníctvom svojej duchovnej a duševnej kvality skvalitňovali aj svoje telesno, svoje fungovanie na vonok. Ty sám, Padnejší Kriste, si si vysoko vážil tých, ktoré, ktorí svoju zbožnosť prejevovali aj vo vzťahu k hodnotám stvorenstva a k tým, s ktorými sa so životom podielali. A toto sa nás o to viacej dotýka v tejto dobe. A preto doba tohto ročného pôstu, ktorá žiaľ, ako máme informácie, bude pretrvávať možno práve aj počas tých zácných sviatkov víťazstva života nad smrťou. Veľkonočných sviatkov. O to viacej sa utiekame o tvoju priazeň, ale o múdrosť predovšetkým pre nás osobne, aby sme dokázali spolnať to, čo sa nám naložil a čo nám radia tí, ktorí odborne veci posudzujú. Ďakujeme ti aj za nich, láskavý Bože. A preto sa odozdávame do tvojej priazne, do, tvojej, do, tvojho žehnania v tejto dobe pre každý ďalší deň, ktorý nám k životu pridáš. Milosť tvoja preto nech je so všetkými námi teraz i na veky. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, Posvet sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpustiť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svetému. Ako bola na počiatku, nech je teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí priatelia, sestry, bratia, zvykneme v pokázňovej časti povedať si aj základné oznamy. Len toľko naznačím, že by sme mali mať na vedomí, že budúca a ďalšia potom nedela, 5. a 6. pôstna sú nedele pašijové. Preto si pripravíme pašiové spevničky a z nich budeme si predkladať tú krížovú cestu Pane Iša Krista. Tiež žiaľ, musím vám oznámiť, že máme aj smrtný prípad v našom církevnom zbore. A síce pán života a smrti do svojej väčšnej priazne odvolal spolusestru Anu Bradňanskú. V okolnostiach však, ktoré spolu prežívame, pohrebná rozlúčka, ktorá sa vykoná v útorok po obede o druhej, bude len v kruhu rodiny. Vyprosujem Božie potešenie a požehnanie pre pozostalú rodinu. A keďže nám viacej nič iného nepozostáva, iba pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nechráňa, zachováva vaše srdcia i vaše mysle v Kristu Ježišovi, našom pánovi, poženajnom teraz i na veky vekov. Amen. Ukončíme piesňou číslo 113. Tam na kríži na Golgote, tam je naša útecha, tam len duša naša ráda, v každej biede pospiecha. Lebo Kristus náš spasiteľ, tak nás vrelo miloval, seba zmaril, ponížil sa, svetý život daroval tam na kríži na Golgote, Boh spasiteľ krváca. On za nás hnev Boží tíši, dlhy naše vypláca. Žialme plačme o hriešnici nad svojimi hriechami. Kriste, odpust naše viny, ozmiluj sa nad nami tam na kríži na Golgote, pán sľubuje Lotorovi. Amen, dnes si so mnou v ráji, keď ja prídem k Otcovi. O, nám, spasiteľu, tej milosti udeliť, nás do radu vyvolených v svojej sláve začleniť tam na kríži na Golgote. On je naša útecha, po ňom dýchti duša naša, k nemu rada pospiecha. On je náš hrad útočište, i keď nás smrť zachváti, vyvedie nás ríše hrobu, stratený raj navráči. Pán Bohu, ďakujem za dnešné stretnutie. Vyprosujem požehnanie a milosť pre všetkých vás, Božiu ochranu v tejto nešťastnej dobe, ale v zmysle aj toho, čo sme si povedali. Človeče, merkuj sa. Aj Pán Boh ťa bude. S Pánom Bohom a dovidenia.